samochalúbka kráľoholská. Na kráľovej holi jasná vatra svieti. Okolo tej vatry dvanáct húorných detí. Hoj, švarnato to junač, ako jeden všetci. Valaška im v pesti, karabín na pleci, v opasku širokom, pekných pár pištolí, také deti rastú na kráľovej holi nad kráľovou holou. Čierne mraky stali. Ten náš milý národ v ťažkom nám je žiali. V tom našom národe zle to tam. Nedobre. Kryuda za stôl sadla. Pravda u dvier žobre. Do kráľovej holy. Bijú hromy z neba. Hoj ktože zastane. Národ náš za teba. A ktože by zastal? Nik. Iba Boh a my. Boh do kryvdy hromom a junák gulami. Pod kráľovou holou. Jasné šíky stoja. Kráľ volá. Do zbroje, ty rodinka moja. Do zbroje, kto si syn svojho rodu hodný. A bože mi zahyn. Abo buď slobodný.